No pekne vítam, tak ste došli. Poďte ďalej do môjho nového bytu. Novostavba. Ešte som tu neúplne celkom zabývaný, takže vás troška prevediem. Peťo sa zatiaľ nezmieňoval o tom, ako býva, kde býva. Či sám, či s niekým, to neviem, ale predstavujem si to ako taký polobyt, poloateliér, to jeho bývanie. V podstate moja základná miestnosť, kde žijem, jem, spím, pracujem, natáčam, fotím, upravujem, retušujem a to varenie bude dneska exkluzívne niečo nové, takže bude to premiéra. Tu mám dve platničky elektrické, nemám žiadnu pecku, nič a mikrovlnku. Dneska to bude ľahké, jednoduché a verím, že ten boj bude rovnocenný. Zožal by slávu z mojej strany, keby ozaj na dvojplatničky spravil ozaj všetko to, čo jedno menu má mať. To znamená, že predjedlo, polievka, hlavné jedlo, dezert a ešte navyše by mi to chutilo, tak by mal plných 10 bodov. Tak a ideme nakupovať. Peťo mi pripomína Napoleona, lebo je malý s rastom a je veľmi, veľmi komunikatívny, takže celý Napoleon. Ako ozdobu dáme k predjedlu, nech to nie je také fádne, nejakú paradajku a tu použijeme aj na hlavné jedlo. Keď Peťo nakupuje, tak si myslím, že občas asi bude potrebovať pomoc s tými vyššími regálmi, aby mu niekto vlastne podal, čo potrebuje, pretože je fakt dosť nízky. No. Možno, keby si zavolal na nákup Janku, by si mal veľmi uľahčený život, lebo vlastne Janka by povedal tu zober, ešte popri tom by ju nafotil, že ako sa naťahuje, ako robí nejaké pózy a ešte by spojil príjemné s užitočným. Vďaka svojej výške si niekedy musím pomáhať svojmu nízkemu vzrastu. Tak. Naša, takto sa nakupuje. Zoberiem polovičku na kraj, ten tam vrátim. Tak ty nedáš pokoj? Tak poď, dávaj. Tak toto vyzerá, keď máte vojnu v kuchyni. Myslím, že Peťo si dáva pozor na seba, lebo má sa rád, tak určite bude používať zásteru, dajme tomu možno so ženským nejakým alebo mužským prevedením a týmto určite navarí a bude si s tým chcieť pomáhať, čiže aby si nezacvrckal veci, ktoré má na sebe. No poďte hore, poďte hore! Na 20-ku! Hore! Páči sa. A tebe dám po výške, dobre? Dobre, môj zlatý. Páči sa. Cíte sa ako na návšteve. Ďakujem. Dobre si navaril. Peťo, ja teraz ti musím povedať, že mám tu jednu, ale tak rýchlo ju jem. Nie len od hladu, ale mňa aj chutí, čiže jedna mi tam ešte zostala, tu ozaj zjem. Dobre, v poriadku. Ja by som napríklad možno domáci chlieb dal. Ty pečieš chlieb alebo nie? Fakt je skutočne veľa ľudí medzi nami, čo pečú doma chleba. To je pravda, také malé Ja si pekárničky. paradajky sama rastiem. Keď zajtra od Desperada bude chlieb a teda nebude to jeho vlastná výroba, tak idú body razne dolu.